Kokos, že nakrájame na rovnomerné kúsky, no akože moje kúsky rozhodne nie sú rovnomerné. Každý bude jedinečný. Nevadí. Ale akože sú cca rovnaké veľkosti, no. Takže ja si myslím, že je to pohoda. To mäso vyzerá super. To mäso bude vyzerať ešte lepšie, keď bude už hotové. Najlepšie bude vyzerať na tanieri potom, keď už pôjdem jesť. Akože jedol som už. A nie som hladný, ale aj tak. Jedlo vždycky vyzerá najlepšie na tanieri. Hotové. No. Jelikož lowky smokíme, dal by som si, tak som si to odstavil. Lebo ešte nemám dokrájané mäso. Akože o chvíľu ho mať budem dokrájané, ale za tú chvíľu, keď ja by som ho dokrájal, tak by mi to asi aj že zhorelo. Takže tak. Zjedla si to, no super. Čiže akože pes nežožreť mäso. Už ďalší hnusný kúsek, fuj. Tak tam nedám. Strašne vás nečítam inak, ale aj tak nič nepíšete, takže aspoň to. Že nemám ešte o robotu naviac. To môžem inak vyhodiť. Hotovo. Meso máme nakrájané. Do čoho dáš to meso? To meso dám variť do hrnca. Variť. Ne variť, ale dusiť zatiaľ. Keď sme pri dusení, musím si vybrať prikryvku. Strašne suchú hubu mám. Nemám pohár. Neviem. Aha, freskovky mám tu. Nevadí. Toto si zapnem. Som našiel pohár. Ale aké bude to jedlo? Či to bude iba mäso? Bude to mäso s cestovinou. Dám tam ešte masla, lebo je ho tam veľmi málo. Ono síce nevidíte, ale to stále som. Toho psa tam umáva. Chudák pes. OK. Hodíme tam to mäso. No. Na doske nebudeme robiť nič, takže už si dám zoom. Vidíte ma? Nie tak úplne. Dobre, môžem si to úplne stíšiť. Nachystáme si volačo na podliatie, čiže toto. Nikto nič, ok. No. Teraz to trošku nechám podusiť, neviem ako sme na tom s plynom, stále zbudeme, čiže super. No.
zakriem a keď sa to meso vlastne ako to povedať, zabáli, dajme tomu, tak budeme pokračovať v zmysle tom, že ho podlejeme. A mám 1,6. Zatiaľ to dávame bez receptu akože. Zatiaľ si to tu môžem umyť. Kým nepotrebujem nič robiť. Odložím si maslo. A vlastne som to neokorenil. Čiže ideme na to. Čo robím? Asi ako ne. A čo tam ešte ide? Bože, absolútne neviem. Aha, však černé korenie určite. Klopor, nové korenie. Asi ne. Černé korenie. No to už daj, že všetko. Asi sa vám bude zdať, že to je veľa, ale není to veľa, lebo toho korenia tam bolo, že veľmi málo. Čiže bolo by super, ak by sme tu mali ešte nejaké. Čo tu je? Rastca. To je hľadňať, klopor, ryby, rastca. Klopor, rastca, majorán. Klínček. Tu je ešte voľačo. Černé korenie v lete. Výborne. Sa nesype, ja sa bojím, že keď sa to mandol vysype, tak sa to vysype celé. Ok. To bude určite stačiť. A môžem si tam dať ešte sojové omáčky. Tak aby dobre bolo. Dobré rejno, daj tam paprikové korenie. Papriku? Neviem, či sme tam dávali papriku včera. My sme to totiž to varili včera už. Ale nie doma. A neviem, či tam ide alebo nejde, ja fakt neviem. Yes, ide tam paprika. Tomu viem, že tam ide paprika. Už som sa rozpamätal, ale nemám iba štiplavú. No štiplavu tam isto nedám. Kto bude jesť? Nemám brať štiplavé. Takže vyzerá tak, že to bude bez papriky. Bože, bol som v obchode. Môžem si očistiť aj to snad inak. Tam to nasypím trošky. Trošku neskôr som tu, ale nevadí, vôbec nevadí. Čo to varíš? Varím, že kurácie na smotanie. Teraz si tam idem hodiť cesnak. 3 súčiky stačia, si myslím. 1, druhý, tretí, no dobre, tak už dáme 4 teda. Keď sa mi tam 4 vyhodili. Tak. Hej, režem to na linke. Ale to vôbec nevadí. Dobre, máme jeden. Kopelka je otvorená. Kokos, tá pračka z nejaké by išla odletieť. 2.
Ahoj, to som ja, čo hral. Fóna, čo som ti rozprával, že... Jaj, okej, čau. Máme tu popel trošku na zemi, nám nevadí. Dobre, teraz zoberiem list na cesnák. Meso je tak na poli zatiahnuté, čiže ešte ho nechám. Podlejom. No asi tak. Zatiaľ si môžem asi zmiešať do misky. Je to svoje 4 syry a 2 smotany. Ale to bude ešte veľmi skoro, ale to vôbec nevadí. Radšej skoro ako neskoro. Ešte. Bomba. Snad to bude dobré. Choď tam. Absolutne mi to nejde, ale to vôbec nevadí. Bravo. Potrebujem asi ostrejší nožík, alebo čo? Alebo gramotnejšie ruky. Je to je možné? Pozriem si tento. Bomba. Bože, ja som taká sprostá, počúvaj, že skúšala som stojku 2, že takú medvinu mám. No tak to je mega teda. To fakt chceš? Super. Sice ten syr je všade aj tam, kde nechcem, aby bol, ale máme to. Dobre. No to musí sa veľmi pomalinky robiť, čiže aspoň sa nemusím ponáhľať. A ešte aj natočené to mám. Haha, tak to je bomba. Môžeš sa na tom smiať aspoň.
Dal by som tam ešte provencálske korenie, ale akože to je korenie na šalaty, čiže neviem úplne, že... No akože nie, že iba na šalaty, ale tak chápime sa. Prevažne. Čiže neviem úplne. Kokos. To bude dosť dobré. Si myslím. Dobre, máme tu bordel, ale. Čiže si ho pekne spracujeme. Aj to smotano, aj ten sír. Hej, že je to taká negohodná. No nemám chalana, ani nemám záujem o chalana, takže to je dôvod asi, prečo ho nemám, ale tak som si zvykla nohu, že ledva chodím. No. Tak to je problém. Jakoby. Vonia to dosť dobré. Myslím, že tak nejak to voňalo aj včera. Ešte tak 2-3 minútky a čo? A podľajem to. Hej. Zatiaľ si teda môžem odložiť svoje bločky, ktoré si odkladám, lebo ma zaujíma, že koľko míňam na obede ročne. A že na čo najviac. Hej. Strašne ma zaujíma, budem si robiť potom, že štatistiku. Takže to by sme mali, čo teraz? Teraz si môžem nachystať hrniec na vodu, na cestoviny. Bože, milujem cestoviny. Akože hovorím, že som jedol, ale milujem cestoviny. A môžem tu dať asi sem, či? Hej, myslím, že môžem. No. Dobre. Si to tu. To potom zapínam. Nedobre. Trafil som sa. Osolíme si ju. A čo inak ako s tou bavou? No, neviem. Nechcem sa asi tomu vyjadrovať. Dajte to tak, že viete všetko, čo chcem, aby ste vedeli. Hej. A taktiež by mohlo súkromie ostať súkromím. Snad to chápete. Však pochvál sa, či? Okej. Ne, nechcem sa chváliť, chápete? Na čo? Teraz som si ho začal odpratol, keď ho aj tak potrebujem. Sice akože ešte ani ne, že ešte mi to ani nevrie, ale tak... Beriem si prikryvku. Myslím, že je to henta. Je. Dobre, chápem. Dobre. Dobre. Čo tu chápete? Jau. OK. Ja som pustil šťavu. Ešte by som ho chvíľu nechal, ale... Ešte asi tak
ďalšie 2-3 minúty. Zmeš táto náušnicu. Hej, no inak stále ju nosím, lebo neviem. Nestriedam náušnice. Proste mne sa ľúbi jedna. A keď sa mi prestane ľúbiť, kúpim si druhú. Ja som psychopat, takže si ich naladím ku oblečeniu. Ani ne, že neladím, ale skôr hľadám také, ktoré sa dajú ladiť so všetkým. Čiže akože nenašiel som takú, ktorá by sa nedala, ale tak chápeme sa. To dosť husté, čiže super. To tam môžem dať asi viacej vody potom. Poďme, vár sa. Však hej, ale dačo si mal s tým s náušnicou, no neviem. Raz sa mi stalo, že mi tento štuplík vypadol z okna, prosím pekne, a ja som ho reálne našiel. Neviem, či ste to videli. Proste ten štupel s uchom, hej, mal som ho zapálené. Ale už je to OK. A mal som ho zapálené inak strašne veľakrát. Chodil som na futbal. Ale akože len tak v škole hrávať. Takže áno, hral som futbol, takže to je dobré, že sa ľudia píšem len ja, hej ne? A nevedíš, však ich asi baví kúkať, alebo ja neviem. Tak však aspoň sú tu. Na akú školu si chodil? Na hotelovú do Smoklovca. Čiže vlastne by sa mal volať, čo vedieť navariť, ale tak ja som odbol čašník. Čiže vlastne ani nie, ale to sa asi nalepí. Hej, vretená, fúsi, jak ako vretená. Proste normálne sú to vrtky, či vrútky, či čo to je proste. Nechápem. Cestovný obzor. Keby sa niekto pýtal. Si ukončil štúdium? No, neukončil, ale prerušil. A ja som chcel ísť, ale nejdem radšej, čašník je ťažká robota. Je, akože dosť. Jak psychicky, tak aj fyzicky. Fyzicky sa to dá zvládnuť, pokiaľ máš dobrý kolektív a akože vlastne to aj psychicky, ale neviem, je to proste nie je to úplne to, čo by ste chceli podľa mňa robiť do konca života a hlavne stále si stojím za tým, že jak môže proste 14-ročné decko vedieť, čo chce robiť, že celý život. No však toto, že furt si na nohách a to je ťažké proste. Koľko máš rokov, ak sa môžem spýtať? Môžeš sa spýtať, mám 1,6. O pol rok 1,7 a rok a pol 1,8. To je dosť blbé. Chápete, že ja vlastne o rok mám, že 18. Dobre. Trošku sme pokecali a teraz ideme naspäť k vareniu. No. Podlejeme. Ešte viacej. Strašne veľa mesa je tam. Ešte trošku. Šup. Toto tu musíme odpapkať. Ahoj, ako sa máš? Máš ženy? Koľko meriaš? Meriam 175 asi, ja neviem. OK. Preto zakryjem. Mal by som si vybrať chňapu. Pripomňa, lebo tvoja žena to čo písala. Čo varíš? Varím
Smotanu na kurati, hej. Korea na smotane. Kurácia na smotane. Čo robíš? Varím. To mám nachystané. Kolo máš roky. Kolo mám 1,6. Dobre, toto asi zatiaľ môžem dať preč, ten koš. Iba mi to zavadzia. Nie som kuchár, som čašník. Bol som. Hej, ešte v septembri. Ani voda na cestoviny ešte nevrie. Taký čilík. Piveš s mamkou? Áno. Kde si chodil na školu? Do Horného Smokovca na hotelovku. Mal si tam dobrý kolektív? Mal. Lenže dvaja moji kamoši s tam aj odišli. Potom pár ľudí vyhodili. A tak no. Proste furt sa tam mení všetko. A potom ešte 3 moje kamošky proste odišli stavať. Jedna odišla, lebo sa pohádala s manažerom. Neviem, čo mali medzi sebou, lebo mi to nechcela povedať. To bola vlastne